Teda vo svetle tohoto vášho vysvetlenia by ma zaujímalo, kde vy vidíte ten fundamentálny rozdiel medzi, teda, keď to môžeme tak rámcovať, zločinmi nacizmu, ktoré sa tiež udiali len za štátneho zriadenia, ktoré bolo výsledkom normálnych, legálnych volieb a dospelo to do stavu, kedy jednak je to teda zločinom, takzvanou osviečimskou lžou. A myslím, že to je všeobecne prijaté, koniec koncov sovietske Rusko bojovalo, teda komunistické, aj v rámci toho proti Nemecku. Kde teda vidíte fundamentálny rozdiel medzi zločinmi nacizmu a zločinmi komunistickými? Ja musím ešte raz teda, samozrejme vám zodpoviem na vašu otázku až na to, že nesúhlasím s tým pomenovaním zločiny komunizmu. Ja som už povedal prečo. Ten zásadný problém alebo ten zásadný rozdiel je v samotnej ideológii, v samotných hodnotách, ktoré tvoria tú či onú ideológiu. Je každému, kto je aspoň trošku histórie znalý, prípadne nejakým si spôsobom sa zaoberá o filozofické disciplíny, je mu jasné, že samotná fašistická alebo nacistická ideológia už vo svojich základoch vychádza naozaj z nehumánnych, alebo teda protihumánnych tendencií, kde otvorene hlása národnú, rasovú, náboženskú, ale aj triednu neznášanlivosť. Komunistická ideológia nikde nenájdete tézy, ktoré by niečo podobné hlásali. Áno, komunistická ideológia, filozofia hovorí o triednom boji. Ale ten triedny boj tu bol, je a bude tu pôsobiť, pokiaľ tu nebude v spoločnosti urobený istý poriadok. Čiže aj samotný pojem triedny boj je postavený v zmysle komunistickej ideológie na maximálne humanistických princípoch. Takže naozaj my maximálnej možnej miere, my sme schopní, my a snažíme sa naozaj za posledné obdobie, sa snažíme veľmi reálne posudzovať históriu. A verte, že aj dnešná KSS je veľmi kritická ku mnohým skutkom, ku mnohým veciam, ktoré sú charakteristické, ktoré sú dominantné pre obdobie do roku 1989. My dnes nehovoríme, že ten socializmus 20. storočia bol ideálny a že všetko bolo správne. Práve nie. Práve bolo množstvo chýb, nedostatkov, z ktorých aj dnes naša dnešná KSS, ešte raz hovorím, sa mnohým stavia kriticky a na mnohé z mnohých sa chce poučiť a teda tá budúcnosť i náš program, i naše ďalšie kroky, naozaj vás môžem ubezpečiť, sú v maximálnej možnej miere založené na plnom rešpektovaní ľudského názoru, ľudských práv a naozaj majú vysokú humanistický podtón a podtext. Stačí k vašej otázke? Ďakujem.